ich hruba a opäť aj ich ohodnotenie za ten potanec. Vážené dámy, vážení páni, chýlime sa ku koncu dnešných majstrovstiev. Pred nami je ešte jeden súťažný tanec a potom všetky tanečné páry nám opäť zatancujú svoj jive. Nič lepšie, nič krajšie to už dnes nebude. Poznáme takmer všetkých majstrov, o chvíľočku sa pozrieme posledné 3 kategórie, ktoré sme mali možnosť vidieť. Chcem sa ešte raz poďakovať organizátorom dnešnej súťaže, celému kolektívu TK Bukva Trenčín, manželom Euke Paškovej, Dušanovi Paškovi, Martinovi Šmarkovi a naozaj všetkým na celom týmu. Chcem sa poďakovať tanečným párom za skvelé výkony. Poďakovanie patrí rodičom za podporu, trénerom, ktorí trávia hodiny a hodiny na tanečnom parkete, ale obrovské poďakovanie patrí aj vám, ktorí ste tu dnes s nami počas celého dňa boli a vytvorili skvelú atmosféru. Takže toto je potlesk pre vás, taký spoločný a vzájomný. Cez organizátorov odkazujeme poďakovanie všetkým partnerom, sponzorom tohto podujatia, pretože bez nich by sa majstrovstvá zorganizovať nedali. No a ak máte chuť, silu, energiu, podporte, postavte sa. Je to posledný tanec, ktorý tanečné páry určite ocenia, ak ich stojí, podporíte a povzbudíte. Takže finalisti, nech sa páči, poďte nám na tanečný parket.
keď chcel